Po vkročení do obývačky sme sa ocitli v akomsi rozprávkovom svete, ktoré Judka práve teraz prežíva. Uchvátili ju doplnky do detských izieb. Nie vždy to bolo tak. Keď si od nej žiadali členovia skupiny Mad Dogs kožené bundy, vedela, že keby kúpila novú kožu, tak by to bolo príliš drahé. A tak prehľadala second handy v Budapešti a nakúpila kožené bundy za priateľné ceny, z ktorých im ušila rockerské bundy. Ale začníme od začiatku, že ako sa dostala do Judkyných rúk ihla a niť. Takto som sa narodila, s ihlou a niťou v ruke. Prácu s nimi mi najprv poukazovala moja mama. Mala rada ručné práce a rada štrikovala. Ušila veľa detských oblečení a takisto šaty pre bábiky. A mňa to veľmi zaujímalo. Tak som ju poprosila, aby mi to ukázala. A aj som si to vyskúšala a išlo mi to. Ja sa na to už nepamätám, ale matka tvrdí, že svoju prvú samostatnú prácu som urobila na rozlúčkovú slávnosť ešte v škôlke. Pripravila som vyšívaný obrázok pre pani učiteľku. A potom prišlo obdobie Barbie a s tým výroba šiat. Potom som sa snažila už niečo ušiť aj pre seba. Obkreslila som tričko a sukňu a skúsila som to na maminom šiacom stroji. Po ukončení strednej školy som rok bola doma. V dielni Viliama Kunika, ktorým je krstným otcom, som sa veľa naučila, hlavne malé, ale dôležité odborné veci. Následne som odišla do Budapešti a študovala módne návrhárstvo. V prvom rade išlo samozrejme o návrhárstvo a počas odbornej praxe som si osvojila všeličo. Ušila som napríklad veľa kostýmov, aj do divadla, napríklad v Budapešti, aj v Komárne. Neskôr prišlo aj také obdobie, kedy som šila svadobné šaty. Som jednoducho taká, že čo sa dá ušiť, ja to vyskúšam. Doplnky a dekorácie do detských izieb som začala šiť v období, kedy sa v rodine narodilo prvé bábätko. Chystala som sa na návštevu a rozmýšľala, že by som mohla zobrať do daru niečo osobné. Mňa najviac motivuje to, keď z kúsku látky niečo vytvorím. Teší ma aj to, keď vytvorím pre niekoho osobný dar. A vidím, že dotyčný sa naozaj teší z toho, že to bolo vytvorené iba pre neho, alebo že také ešte ani nevidel. Ľudia si cenia prácu, aj osobnosť. Dostávam aj pozitívne ohlasy. Osloví ma vlastne hocičo. Zriedka kedy sa stane, že si navrhnem nejaké šaty a v obchode dostanem k tomu aj vhodnú látku. Pre mňa je lepšie, keď najprv vidím látku, ktorá ma inšpiruje a rozmýšľam, čo všetko by sa dalo z nej urobiť. Nie vždy sa podarí veci vytvoriť tak, ako som si to predstavovala. Nové nápady prichádzajú aj počas tvorby. Textilný priemysel nie je vychytený a nedá sa z tejto práce vyžiť. Práve preto peniaze si musím zarobiť inak. Keby sa z toho dalo vyžiť, venovala by som sa iba tejto práci. Napriek tomu, že dnešná doba tejto aktivite nepraje, Judka tajne dúfa, že sa to zmení a na chlieb bude zarábať práve s tým, čomu sa teraz venuje iba vo voľnom čase. Dovtedy nelení, stále rozmýšľa, hľadá výzvy. Teraz napríklad sa v rodine chystá svadba a jej úlohou je ušiť šaty, okrem tých svojich a matkyných aj pre družičky. Neustále pracuje, jej ruka sa nezastaví ani vtedy, keď sa jej opýtam, ako súvisí jej práca v Rakúsku s jej záľubou. V Rakúsku opatrujem starších ľudí. Absolvovala som kurz, naučila som sa po nemecky a pracujem ako opatrovateľka, čo vyžaduje trpezlivosť. Ja som trpezlivý typ. Aj matka môjho partnera sa vždy čuduje, s akou trpezlivosťou vykonávam svoju prácu. Pracovala som na viacerých miestach, pretože starí ľudia sú len starí ľudia. Rozdiel vidím v tom, či sa jedná o staršiu osobu na vidieku alebo v meste. Vonku je zvykom, že si rodina pre staršieho člena zaobstará opatrovateľa, dom dôchodcov nepreferujú. V Rakúsku problematiku starých riešia týmto spôsobom.
Táto práca si žiada 24-hodinovú službu a veľa trpezlivosti, pretože starí ľudia majú svoje návyky. Treba si navzájom zvyknúť, čo z mojej strany neznamená žiaden problém. A váži si človeka, všade ma mali radi, zatiaľ som nemala problémy. Robiť túto prácu dlhodobo však neplánujem, je to iba dočasné riešenie. Je to dosť ťažké, za 2 týždne nie som doma a tie neustále lúčenia sa. Hoci ako sa na to pozerám, ľudia, o ktorých žijem a slúžim 24 hodín denne, sú iba cudzí ľudia. Rozhodne to nechcem robiť dlhodobo. Kým som v Rakúsku, po večeroch si plánujem 2-týždňové voľno doma. Hľadám nápady na internete. Judka polovicu mesiaca trávi tým, aby zdokonalovala svoje vedomosti, rozširovala svoju kreativitu, aby bola pripravená, keď príde ten čas. Z jej malých výtvorov sa tešia zatiaľ iba členovia rodiny a priatelia. Najväčším problémom je, že textília je veľmi drahá a keď k tomu pripočítam ešte prácu, vychádza taká cena, ktorú ľudia tu, na Slovensku, nemôžu zaplatiť. Je na mieste aj otázka, že keď som už nútená pracovať v Rakúsku, prečo si to neskúsiť tam? Otázka veru je dobrá. Tamojší ľudia nie len, že majú radi ručnú prácu, ale dokážu si to aj zaplatiť, keďže zarábajú viac, žijú na lepšej úrovni a môžu kupovať drahšie výrobky. Jej vedomosti, ktoré získala v Budapešti, si zatiaľ vychutnáva iba jej rodina, priatelia a najviac malá Lili. Byť na seba náročnou ma naučili v Budapešti. Bolo základnou podmienkou, že majsterka aj 1000-krát kontrolovala, či všetko robíme tak, ako treba. Priateľnou boli iba dokonalé veci. Možno práve pre svoju náročnosť v remesle má táto dievčina budúcnosť, len ešte si musí nájsť vhodné miesto a spôsob zviditeľniť sa. Zostáva nám iba dúfať, že ju budeme môcť stretávať aj tu vo Svodíne, na remeselnických trhoch alebo na internetových stránkach, kde sa zaoberajú s takýmito výrobkami. Prajeme jej k tomu veľa šťastia.